Ahojte, vitajte pri joge pre krajší deň. Som rada, že spolu dneska cvičíme. V prípade, že by ste si chceli každý deň zacvičiť 10 minút, aby ste sa cítili lepšie, kliknite dole na 30-dňovú jogovú výzvu. V popise je link a môžete sa pripojiť a cvičiť so mnou každý deň 10 minút. Začneme s jogou. Pomaly sa nadýchneme, zdvihneme ruky nahor, dýchame až dole do brucha a vydýchneme. Nadýchneme sa a úklon do pravej strany. Ľavú ruku ťaháme popri uchu smerom dopredu a nie nadol. V prípade, že sa nám nedá pravá ruka položiť úplne na zem, to nevadí. Môžeme sa otlačiť ďalej od podložky. Ideme len potiaľ, pokiaľ je nám to príjemné. Rameno držíme nad ramenom a nesnažíme sa zhrbiť nadol, ale vystrieť sa. Zhlboka dýchame. Otlačíme sa pravou rukou od podložky. Opäť sa nadýchneme a ideme ľavou rukou popri uchu. Dýchame. Držíme rameno nad ramenom, pozeráme sa skôr smerom nahor, aby sme mali vystretý chrbát a snažíme sa pravý bok držať na zemi. Tak, aby sme si bok natiahli čo najviac. Nezabúdame dýchať, nadýchneme sa a vydýchneme. Opäť nádych. A s výdychom sa otlačíme od podložky. Nadýchneme sa, pokrčíme ruky do 90 stupňov a rozpažíme. Lopatky ťaháme k sebe. S výdychom. Opäť nádych. A s výdychom tlačíme lopatky k sebe vzadu. Naťahujeme hrudnú chrbticu a krčnú chrbticu. Nádych. A výdych. Opäť nádych. A hlboký výdych. Posledný krát nádych. A ideme smerom nadol. Natiahneme si pravý bok, alebo ten bok, kde máme nohu vpredu. Čelo si môžeme oprieť buď o podložku, alebo si dáme ruky do pestí a hlavu máme trochu vyššie. Chrbátik je zagulatený. Ideme len potiaľ, pokiaľ nám je to pohodlné. V prípade, že sa nám nedá oprieť dole o podložku, môžeme sa oprieť o vystreté ruky a ideme len potiaľ, pokiaľ nám telo dovolí. Aj napriek tomu, že je chrbátik zagulatený a brúško stlačené, tak sa snažíme hlboko nadýchovať dole do brúška. A zhlboka dýchať. Nadýchneme sa a s výdychom sa otlačíme od podložky. Vymeníme si nohy. Ľavá noha je vpredu, alebo tá, ktorá bola vzadu, je vpredu. Nadýchneme sa. A s výdychom zatlačíme ruky a lopatky opäť k sebe. A naťahujeme krčnú chrbticu a hrudnú. Nádych. A opäť výdych hlboký. Nadýchneme sa. A vydýchneme. Nádych. A s výdychom klesáme nadol. Položíme si hlavu na ruky alebo dole na podložku a snažíme sa hlboko dýchať dole do brucha. Cítime, ako sa nám naťahuje druhý bok a chrbátik pozdĺž chrbtice. Nádych a hlboký výdych. Nádych. A s výdychom položíme ruky pod hlavu a otlačíme sa od podložky.
Natiahli sme si boky, teraz prejdeme na štyri a ideme polohu mačky a kravy. Nádych a výdych a vyhrbíme chrbticu a chrbátik. Poloha mačky. Nádych, pozrieme nahor a výdych, vyhrbíme chrbátik. Opäť nádych, otlačíme sa špičkami od podložky a s výdychom prejdeme do polohy psa. Natiahneme si ruku na jednu stranu a na druhú, natiahneme pravú nohu nahor a s výdychom dáme pravú ruku na miesto pravej nohy. Snažíme sa preniesť váhu mierne dopredu, zadnú nohu môžeme dať kúsok bližšie a natiahneme si pravú prednú nohu, nadýchneme sa, otlačíme sa od podložky a s výdychom sa pritiahneme k nohe. Opäť nádych, vystrieme chrbátik a s výdychom sa pritiahneme k pravej vystretej nohe. Nádych a výdych, naťahujeme si nohu. V prípade, že sa nevieme skloniť, tak sa len opierame o koleno a naťahujeme si nohu a nemusíme pracovať aj naraz s chrbtom. Tak, aby nám bolo pohodlne a cítili sme sa pri cvičení dobre. Aby nás nič nebolelo. Opäť sa nadýchneme a s výdychom prejdeme do pozície psa. Zatlačíme na jednu a na druhú nohu. Prenášame váhu z jednej strany na druhú. Vystrieme chrbátik a zadoček tlačíme do oblohy. Sústredíme sa najmä na chrbátik. Nadýchneme sa. Zdvihneme ľavú nohu do vzduchu a premiestníme ju s výdychom na miesto ľavej ruky. Opäť nohu dáme šikmo zadnú, možno aj bližšie k sebe a vystrieme ľavú nohu. Nadýchneme sa, vystrieme chrbátik, môžeme sa aj oprieť o nohu a s výdychom sa pritiahneme k nohe. Opakujeme to isté na ľavú stranu a naťahujeme si zadnú stranu ľavej nohy veľmi intenzívne. S nádychom vystierame chrbátik a otlačame sa od podložky alebo od nohy a s výdychom chrbátik zagulatíme a priťahujeme sa dole k nohe alebo len voľne klesneme dole k nohe, iba pokiaľ nám to ide. Nezabúdame zhlboka dýchať. Napriek tomu, že sme predklonení a niekedy máme plitké dýchanie. Opäť prejdeme do pozície psa. Nadýchneme sa a prejdeme do pozície plank. Snažíme sa chvíľu držať a budovať silu. Nezabúdame dýchať. Cez kolená prejdeme dole na podložku. V prípade, že nevydržíme v pozícii planku, tak je možné mať aj plank na kolenách a oprieť sa o kolená a držať vystreté ruky a postupne budovať viac sily, aby sme vydržali. Nadýchneme sa a s výdychom klesáme dole na podložku. Zatlačíme špičky do podložky, rukami sa oprieme a s nádychom prejdeme do pozície hore sa pozerajúceho psa. S výdychom klesneme dole na podložku. Nádych. Poriadne sa otlačíme od podložky, špičky tlačíme smerom do podložky a stiahneme brúško. A s výdychom klesáme dole. Odtlačíme sa od podložky a prejdeme do pozície dieťaťa. Ruky natiahneme dopredu pred seba. Ramená sú dole. Smerom od uší, napriek tomu, že ruky ťaháme nahor. V prípade, že je nám to pohodlnejšie, ruky pokrčíme do diamantového tvaru nad hlavou. Nezabúdame zhlboka dýchať a pri každom výdychu pritláčame
hrudník k podložke. A cítime intenzívnejšie natiahnutie hrudnej chrbtice. Nadýchneme sa a s výdychom prejdeme do pozície psa. Prejdeme na vrch podložky. Do polovice sa nadýchneme a predklon vydýchneme. Nádych smerom nahor a výdych do pozície hory. Zhlboka dýchame. A pozeráme pred seba. Teraz prejdeme do pozície bohyne. Nohy dáme šikmo od seba. No, chodidlá sú do 45 stupňov. Zhlboka sa nadýchneme, ruky ťaháme nahor a s výdychom pokrčíme kolena a dlane tlačíme do seba. Pozícia bohyne. Opäť sa nadýchneme, vystrieme nohy, vystrieme ruky nahor a s výdychom klesáme nadol, zatiahneme brúško. Nádych a hlboký výdych. Klesneme nadol, kolena tlačíme od seba. Nádych a opäť výdych, kolena tlačíme od seba. Snažíme sa chvíľu vydržať v pozícii bohyne a zhlboka dýchame. Nadýchneme sa, postavíme sa, nohy dáme rovnobežne s koncami podložky, opäť sa nadýchneme a hlboký predklon dole. Ruky si dáme v bok, ideme najprv do 90 stupňov, oprieme sa rukami o podložku, zagulatíme chrbátik a klesneme smerom nadol. Rukami si môžeme chytiť chodidlá, alebo sa odtláčať od podložky, alebo ich voľne položiť pod seba a uvoľniť celý chrbátik. Pokiaľ nám to telo dovolí. V prípade, že nejdeme úplne nadol, kľudne sa môžeme opierať o ruky a zotrvať iba v miernom predklone. Komu sa dá, klesne nižšie. Nezabudnime zhlboka dýchať a aj zhlboka vydychovať. Otlačíme sa od podložky do 90 stupňov. Ruky dáme v bok, pokrčíme mierne kolena a postavíme sa. Opäť prejdeme do pozície hory. A zhlboka dýchame. Ruky idú nahor, nádych a hlboký výdych, predklon. Nádych a prejdeme do pozície psa. Výdych. Tlačíme nohy do podložky. Nadýchneme sa a s výdychom prejdeme na podložku a sadneme si. Teraz ruky položíme na kolená a snažíme sa hlboko dýchať. Nadýchneme sa a hlboko vydýchneme. Ramená tlačíme smerom nadol a uvoľníme ich. Nádych a hlboký výdych otvorenými ústami. Nádych a hlboký výdych. Posledný krát nádych a výdych otvorenými ústami. Vždy sa snažíme vydýchnuť úplne všetko. Ďakujem, že so mnou dnes, keď ste cvičili. Dúfam, že váš deň je krajší, ako bol doteraz. Zapojte sa do 30-dňovej jogovej výzvy a majte pekný deň. Ahojte!